Naša planéta je nádherne ilustrovaná správa o stave pozemskej prírody. Na jednej strane krásne fotografie zvierat a prírodných scenérií, aké ste možno ešte nevideli, a na druhej strane texty o tom, kam sme tú prírodu dotlačili za stáročia rozvoja ľudskej civilizácie, čo ste zasa možno nevedeli. Je to pomerne depresívne čítanie, najmä v kontraste s tými krásnymi fotografiami, ale predsa len z tej knihy ide aj iskierka nádeje. Ak tej prírode dáme šancu a dáme jej priestor, tak si dokáže poradiť a dokáže prežiť. A spolu s tou prírodou prežijeme aj my ako ľudstvo. Je tam jeden taký, možno trošičku morbídny, ale predsa len zaujímavý príklad. V okolí jadrovej elektrárne v Černobyle, ktorú museli ľudia opustiť v roku 1986 po havárii reaktora. Celá tá oblasť je vyprázdnená a za tie roky si príroda cestu našla späť. Vrátili sa tam zvieratá, oblasť zarastla lesmi a dnes je to tam z prírodného pohľadu naozaj prosperujúca oblasť. A to je len jedna z mnohých zaujímavostí, ktoré v tej knihe nájdete. Našu planétu si rozhodne prečítajte, nebudete ľutovať.